Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš koiny? Tak určite zajde na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FC24 koiny a pri objednávke použij kód FUZY pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko banu. Čauko ľudia, vidíte pri našom videu na našom druhom kanáli FUZY EXTRA. Dneska tu máme konkrétne štvrtok uh, v rámci Premier League Team of the Season. Posledný deň v rámci Prem Toc. Zajtra nám samozrejme začína už Bundesliga Toc, ako môžeme vidieť na loading screene, kde tuto vidíme Ronalda ľudia. Myslím, Myslím, že som práve na loading screene videl Ronalda. Takže pravdepodobne zajtra spolu s Bundesliga Toc bude v pekoch aj Team of the Season plus Cristiano Ronaldo. OK. A na tom druhom loading screene vidíme Frimponga a tá hroťačka je možno nejaká pop alebo niečo na ten spôsob. Každopádne, Cristiano Ronaldo bude asi v pekoch od zajtra spolu s Bundesliga a proste ešte s inými Tockami. OK, to je zaujímavé. Takže, v Objectives... Vyzerá, že už nám asi nič nevidie, typujem, keďže je štvrtok. A počkaj, nie, toto je nové, nie? Dokončovateľ... Jo, to je asi nový daily login, ak sa nemerím. Nový daily login, double 80 plus, double 81 plus, 82 plus, 5x75 plus, 83 plus, 5x80 plus, a za to všetko 5x86 plus, takže daily login sa ako keby refreshol. Salonek 6. sezóny Bundesliga, to je tiež nové, takže máme tu pohár, kde máš odohrať proste s full Bundes týmom, a získaš tieto tu odmery. Dostaneš tu nejaké karty, potom dostaneš nejaké XP, tot garantovaný pek a ďalšie nejaké XP, vlastne dokopy potrebuješ dať 6 výhier a dostaneš ešte potom W81 plus pek, takže to je tu znovu, ako to bolo aj na Premier League. No a keď sa pozrieme do evolúcií, tak dneska asi nič nebude, si typnem, ale skôr zajtra by som niečo očakával. Jo, vyzerá, že nič nové nemáme. Od nedele bolo tam za 2 dní 23 hodín, Počkej, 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 ono tam bolo za 23 hodín, za, za až za 2 dní, 23 hodín, ten roncek, wow, tak počkej, to poďme pozrieť ešte raz, nebude to náhodou nejaká chyba, Ok, T to, to mi ale nedáva zmysel, lebo, akože môžu to tak spraviť, ale neviem, divné, e, máme tu nové merky matchups, kde máme 50 kápek, Reálna prémia bol balíček smiešených hráčov, prvotný elektron hráčských predmetov, balíček zácnych smiešených hráčov a 25 KP klasické merky Matchups ako každý týždeň. V upgradoch typujem, že na asi už nič nové dneska nevíde. Nezvyknú takto vo štvrtok ešte niečo vydávať, čiže jo, to nič nové nemáme. A v hráčoch typujem, že dneska asi tiež už nič extra nebude. Štvrtok je väčšinou taký mŕtvejší deň. A nie, máme tu End of Era hráčku. OK, Stephanie Houghton, vôbec ju nepoznám popravde, ale očividne končí kariéru, je tu na mesiac a dostala end of era kartu. 3-3 skilly weak stredne stredný vyšší 174 cm, SO a môže hrať aj SDZ, -ko. pace veľmi dobrá, prihrávky solidné, dribbling priemer, obrana dobrá, fyzická sila tiež dosť pohodičke, má každý defenzívny playstyle, z toho playstyle plus na intercept, uh, vzdušná nadvláda a aj dlhá prihrávka, Vyzerá celkom OK, ale samozrejme bude mať malinko problémové linky, keďže je zo ženskej prem. Um, dva segmenty, 85 k alebo toc a 86-ka alebo toc. OK. Akože nevyzerá, hovorím zle, koľko má centimetrov? 184. Akože ako také SDZ-ko úplne katastrofálne. Niečo na taký spôsob Kanteho, alebo chápeme sa. OK, akože not, not bad. Not bad. Fajn. Takže to by sme mali. Pozrieme ešte store, ale tam neočakávam asi nič extra nové. A pozrieme sa, pozrieme sa ešte raz na ten loading screen, či tam fakt teda je e, toto. Či tam fakt máme, že za 3 dní až budú tie tocky. Jo, lebo bravím, zajtra nám začína bundestoc, to musí začať zajtra, keďže vole odmeny a tak ďalej, ale pozrieme sa túto, menu, v menu nám neukazuje, že koľko ešte bude padať ten, ten mixed toc v tejto chvíli. Poďme sa pozrieť na ten loading screen, lebo bol tam Ronaldo na ľavej strane, ale vraj tam je, že za, až za 3 dní to začne. Lenže ja mám taký pocit, že ono v pekoch, ten aktuálny mix tots, je... Vidíte? 24 hodín. A nie, tu je to. 2 dní 23 hodín. Takže ľudia, tento Mixed Tots, konkrétne, ten Hansko a všetko toto, to sa mení až v nedelu. Čiže vidíme tam na loading screene, typujem, že Ronalda, ale to bude v pekoch až od nedele. To sa refreshne až do, do, od nedele. Čiže ešte do nedele stále bude spolu s Bundestoc spadať napríklad Di Maria Toc, Hansko Toc a tak ďalej. A potom až v nedelu ich vystriedá proste nový mix hráčov. Konkrétne vidíme na loading screene Christiana Ronalda, Team of the Season Plus karta, takže nebude mať absolútne problémové linky, 99 strely a 94 dribbling, bude úpse úplne nabombený ako vždy. A potom toto typujem, že je asi Mario Balotelli, to je môj typ, nenapadá mi nikto iný z hlavy, takže, takže, tak a je to jo, je to až o 3 dní, takže toto bude v pekoch v nedelu, v nedelu môžeme očakávať to v pekoch, takže ok, v nedelu sa až budú refreshovať, tie mixed ligy asi každý týždeň, ale veľká liga, Bundes sa refreshne, samozrejme vyjde zajtra o 19. Takže zaujímavé, ok, to je zaujímavé dobre vedieť. No a poďme sa pozrieť ešte na toto, čo nám tu povychádzalo. Čiže ona vychádza na nejakých 160 tisíc coinov, jo, dostala tam gigantický boost, 30 pace, 11 strely, 20 prihrávky, 22 debilink, 11 zobraná, 1 fyzická sila celkom dobré playstyle plus, právim, každý defensívny playstyle má, takže hodí, že je akože nejakú skálu alebo dačo a vyzerá ako v pohodičke možno aj SDZ-ko, jo, na stoperovi by som ju asi nehral, lebo tá výška môže byť trošku problém, takže, takže tak, ale neviem, že či, či to bude stáť za tú cenu popravde, keďže si vieš kúpiť napríklad, keby si chcel sdz tak si vieš kúpiť túto kartu za 30 tisíc coinov, čiže za mňa tá cena je trošku prehnaná, plus nebude mať dobré linky, toto je napríklad Toc Plus karta, takže linku je lepšie. Čiže osobne si myslím, že ako akceš niečo na tento spôsob, napríklad SDZ, tak pomerce na výkon vieš nájsť niečo lepšie na markete. Takže toto podľa mňa nebude úplne nejaká super výhodná parádna SBC, ktorú spraví veľa ľudí, lebo pravím, bude mať aj problémy linky a tá cena je asi trošku prehnaná. Ešte sa pozriem pre istotu na Easy SBC, či je to správne vypočítané. A nie. Takže futbín má asi nejakú chybu. Jo, malo by to byť asi iba nejakých 86 tisíc koinov. To už dáva trošku väčší zmysel. Stále to není ideál, ale ja som sa mi zdalo, že to je nejak veľmi prehnané. Tých 100, 160 tisíc, takže futbín má asi chybu. Jo, asi by to malo byť nejakých 90 tisíc v rámci foderu, takže není to až taká katastrofa. Okrem toho nám teda vyšiel daily login, čo je samozrejme v pohodičke. Vyšiel nám merky matchups a toľko k tomu. Takže to by malo byť všetko. Okrem toho inak ešte jedna vec ľudia, konečne dostali karty TOC upgradey, konečne, nejak v štvrtok nad ránom to spravili. Takže Modrič dostal upgrade, Havertz dostal upgrade. Čo je škoda, že dávajú im teda iba plus jednotky na staty, nedávajú im plus 2 na určité staty a tak ďalej. Čiže proste je to vyslovene len, že napríklad Havertz dostal plus 2 na každý stat a tak ďalej. Jo, každopádne všetky TOC live a karty, ktoré už mali nejaký upgrade garantovaný, tak dostali ho. Konečne, im to trvalo čo 2 týždne, ale vyzerá, že proste to budú upgradovať asi takto nejak vo stred, v stredu alebo štvrtok, očividne asi, lebo dali si s tým načas. Čiže toľko k tomu, a to by malo byť všetko. Čiže, rávim, to vieme cca, jak vyzerá, to sme pozerali už včera. Dozvedeli sme sa dneska teda, že nás čaká aj Team of the Season Ronaldo čo skoro, a vyšlo nám tu teda End of Era, Daily Loginy a tak ďalej. Myslím si, že nový loading screen, ak sa nemením, tak na Bundes nemáme. Videli sme tam toho Frimponga a napravo typujem, že to bude z tej ženskej asi napríklad Pop alebo niekto na ten spôsob. Takže... Takže, tak, takže v piatok sa nám mení teda asi aj mužská, aj ženská liga, každý týždeň, veľká a v nedele sa nám budú asi meniť tie mixed menšie ligy. Tak toto to teda vyzerá podľa tých loading screenov, čo sme videli. Takže to bude všetko na dnes. Loading screenu sa mi už asi ani nenačíta. Určite som šupný like, daj som odber za pnesku, ja sa kontentu a vidíme sa pravdepodobne zajtra o 19. Čauko ľudia.